Deti, počúvajte. Ak chcete niečo dobre predať, potrebujete dobrý príbeh. Áno, napríklad, táto bábika hrála vo filme Barbie. Táto tiež. Toto auto prešlo Dobšinský kopec z 2,5 promile. Frajerina. Táto panda tu ukradla sestre. Ukradla sestre. A táto gitara, no tak na tej cvičil samotný Honza Nedvieď. Alex Gunda. A tento bager? Za koľko? Tri? 30 eur. 30 eur. Za toto? Tam 10. 28. 12? To chcete ukradnúť malé bezbranné dieťa? Dokonca viac malých bezbranných detí, keďže výťažok ide na detské domovy. Je nám viac ako 20. Za religiózny predmet? Bager nie je religiózny predmet. To by musel vykopať Ježišove kosti. No, vzhľadom ku kontextu, že sa tu práve teraz opravuje kostol práve pomocou bagru, je bager nástrojom Božím. 25, posledná ponuka. Čo z nich vyrastie? Vexláci. Ale tí najlepší. 25